No spievaj. Poli, poli. Roly poly. Roly. Lepenia. Lepené to tam je. Musíš tam dať múku trošku. Čo pečieš, Saška? Koláč. Koláč. A čo tam dávame do koláča? Cukor. Cukor. A čo ešte? Čo? Sol. A ešte? Papa. Peper. A toto sme čo dávali? Toto bolo čo? Čo to bolo? Džem. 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 A bol fajný džem? Ja. Ako Saška papala Oj. džem? Ako Saška papala džem? Ukáž mamke. Mňam, mňam. Taký bol fajný. Poli, poli. Roly poly, roly poly. Ako to ide ďalej? Poli, poli. No krásne.